3. marec na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že Srbsko sa nachádza v ťažkej situácii. Na včerajšom valnom zhromaždení Organizácie spojených národov sa naša krajina pridala k tým, ktoré odsúdili útoky na Ukrajinu. Avšak, čo sa týka sankcií, Srbsko je jediná krajina v Európe, ktorá neuvalila žiadne sankcie voči Rusku. Prezident vyjadril obavu, že Rusko bude vylúčené z OSN, čo by znamenalo možnú zmenu rezolúcie 1244, ktorá je dôležitá kvôli otázke Kosova a Metochie. Podľa Vučićových slov formovalo sa 9 či 10 skupín, ktoré budú u nás podrobne sledovať situáciu s naftou, plynom a potravinami. Momentálne má Srbsko rezervy zdrojov energie na viac než 2 mesiace. Sformovaný bol aj tím na humanitárnu pomoc Ukrajine. Naša krajina považuje Slovenskú republiku za jedného zo svojich najdôležitejších a najväčších priateľov a partnerov. Zároveň Slovensko akceptuje Srbsko ako kľúčového partnera na Balkáne, povedal to predseda Národného zhromaždenia Ivica Dačić, otvárajúc medzinárodné vedecké zhromaždenie nazvané Srbsko-slovenské styky. Pripomenul, že Srbsko a Slovensko majú storočnú tradíciu vzájomných štátnych stykov ešte z obdobia, keď boli časťami väčších štátnych zväzkov. Ako členský štát Európskej únie, ktorý neuznáva nezávislosť Kosova, Slovenská republika je našim veľkým spojencom v dialógu, ktorý sa vedie v súvise s týmto problémom a pri hľadaní kompromisného riešenia, ktoré dlhodobo prinesie mier, stabilitu a prosperitu Balkánu, dodal Dačić. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove vďaka efektívnej práci našli a zhabali 319 gramov prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o heroín. Chytili pritom 36-ročného DJ, ktorý je podozrivý zo spáchania trestného činu nedovolenej výroby a predaja narkotík. Polícia v Novej Pazove na dvore rodinného domu podozrivého v šope a v aute značky Audi našla viac sáčkov s podozrivým práškom. Našli aj digitálnu váhu so stopami drogy. Na príkaz vyššieho verejného súdu v Sriemskej Mitrovici podozrivý bol vzatý do väzby na 48 hodín a v tejto lehote spolu s trestným oznámením bude predvedený na príslušný súd. Do 15. marca počas dňa sa budú vykonávať práce na orezávaní konárov stromov, ktoré rastú okolo cesty a môžu ohroziť bezpečnú plynulú dopravu. Ide o štátnu cestu 2. A radu číslo 100, časť Batajnica Stará Pazova. Z verejného podniku Putevy Srbie ohlásili, že počas výkonu prác sa doprava na úseku 300 metrov bude odvíjať v striedavom jednosmernom regulovanom režime. Práce pri ceste budú riadne označené signalizáciou. V Starej Pazove sa pravidelne každý štvrtok koná veľký trh a začiatkom marca je ponuka ovocia, zeleniny a už aj kvetov široká a pestrá. Zo zeleniny sú teraz v ponuke najmä zelený šalát, mladá kapusta, špenát, jarná cibuľka, reďkovky a sú aj kupci, ktorí pravidelne doplňujú zásoby zeleru. Podľa predajkyne Miry Komazecovej ide o veľmi zdravú rastlinu. Zeler sa dá jesť mixovaný, varený, ale najzdravší je čerstvý. Čistí organizmus, odbúrava tuky a trigliceridy a kilo stojí okolo 250 dinárov. Vraj sa oveľa lepšie predáva odvtedy, ako tenista Novak Djokovič v médiách povedal, že každé ráno pije zelerovú šťavu. Na trh už dorazili aj prvé jahody z Grécka. Cena sa pohybuje od 350 do 400 dinárov za 600-gramovú krabičku. V chladných dňoch sa jahody predávajú slabšie, no záujem o ne vzrastá s teplejším počasím. Onedlho budú dovážané aj jahody z Turecka a Španielska a cena bude o niečo nižšia. Aj ponuka kvetov sa rozšírila, najlacnejšie sú sirôdky po 30 dinárov a zatiaľ najdrahší cyklámen po 300 až 350 dinárov. Pokračuje sa v humanitárnych zbierkach, na ktorých sa zbierajú financie pre chorého Stefana Subotiča z Belegiša. Už 5 rokov smelo bojuje s leukémiou a početné liečby mohol absolvovať len vďaka humánnym ľuďom. Po úspešnej liečbe CART bunkami sa Stefan z nemeckého Kolína vrátil do Flesburgu a čaká na tzv. Zobudenie kostnej drene. V sobotu 5. marca sa bude v Starej Pazove konať koncert orchestra Tamburica Pazova. Koncert sa nesie pod názvom Všetci pre Stefana. Okrem orchestra vystúpi aj ženská spevácka skupina a početní hostia. Koncert začína v divadelnej sále o 19. hodine a vstupné je 250 dinárov. V
piatok polooblačno, narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly. Z rána dosť chladno, okolo minus 3 stupňov a cez deň sa teploty vyšplhajú maximálne na 9. Slabší vietor zafúka prevažne zo západnej strany. A ešte meninoví oslávenci, tentoraz sami páni, dnes oslavuje Bohumil, zajtra Jadran, Adrián. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.